Tak takýto potlesk zožali triedni učitelia na gymnáziu pre mimoriadne nadané deti na Skalickej ulici. Atmosféru spoločného stretnutia po prázdninách vystihovalo jednoducho jediné slovo – radosť. Je tu výborná nálada, vládne tu taký priateľský duch. Keď dieťa stretne na chodbe učiteľa, tak to nie je tak ako na bežnej škole, si to predstavujem, že ja som si na inú školu nechodila, ale keď vidím nejakých kamarátov, ktorí rozprávajú, tak väčšinou je tak, že tí deti takým kruhom obchádzajú pedagógov a nechcú iba, že len aby som sa k nemu nepriblížil na 5 cm, lebo čo keď sa niečo náhodou sa ma opýta, tak tu je to presne naopak. Celá škola je postavená na iných princípoch. My sme boli ako variant, teda vzdelávací, tak sme taká alternatíva k bežnej škole a je to založené na psychologických poznatkoch o osobnosti nadaných detí. Dobré vzťahy a celkovú atmosféru ocenil aj predseda kraja Pavol Frešo. Tak najsilnejší zážitok bol samozrejme z toho, keď som videl, ako veľmi študenti uvítali svojich vlastných profesorov a profesorky. Bolo to až neuveriteľné, aký obrovský aplauz bol, či už keď prišli ako všetci, alebo keď prišli ako jednotlivo. Z toho mi vychádza, že táto škola je veľmi, veľmi zdravá a že jednoducho ten vzťah medzi učiteľom a žiakom je tu na úrovni, ktorú dnešná doba potrebuje. Fakt je ten, že dnes to bolo úplne krásne, povedala by som, že až dojímavé. A to, čo je také veľmi zaujímavé, že tí gymnazisti, nie len tie malé detičky, ale aj tí veľkí oktaváni napríklad, tak úprimne a s takou radosťou vítali tých pedagógov, že to človeka až chytá za srdce. Dobré vzťahy vždy zázračne pôsobili na deti, aby sa do školy tešili. O svojich skúsenostiach hovorí oktavánka Majka. My sa poznáme medzi ročníkmi všetci, stále sa stretávame aj s maturantami, ktorí maturovali minulý rok, predminulý rok sme stále v kontakte, takže tie vzťahy sú úžasné a aj po tej stránke vzdelania, tak sa mi zdá, že mi táto škola dala veľa. Učitelia sú naozaj super v tom, že sú ochotní spolupracovať, ako náhodne, keď dieťa sú otvorené dvere tomu, že keď má niekto nejaký talent na niečo, tak sa v tom podporuje. Nie je to, že udupeme ťa do priemeru, aby si nevytrčal náhodou medzi ostatnými spolužiakmi, ale je to také, že vyťahneme práve tých najlepších ľudí a snažíme sa im dať čo najviac. Ja som opakovane hovoril, keď som si mal vybrať len jednu jedinú prioritu. Z toho všetkého, čo tu v Bratislave máme, či bezpečnosť, či doprava, či skutočné športoviska a tak ďalej, tak by to bolo vždy vzdelanie. Lebo skutočne tí, čo prídu po nás, musia byť na to lepšie, ako sme my boli a to je asi to najhlavnejšie. Na školu pre mimoriadne nadané deti a gymnázium v Novom Meste nastúpi v tomto školskom roku 650 detí. Viesť ich bude 83 členný pedagogický zbor. Práve táto škola je výnimkou z pravidla, že čím väčšia škola, tým väčšia anonymita. Tu si svojich žiakov poznajú aj niekoľko rokov po